Vypnem si zvonenie. Počkaj, ale ja si musím vypnúť celý telefon. Ne, lebo to bude robiť... Vypínam celý telefon teda. My sme nemali... Jako? Nemusíte nič vypínať. Ja iba oznamujem, že čo robím. Jančišku, skúdom a uber ten spev môj. Ja mám dobré. A Vladislav, to aj na internete má ísť tento koncert, tak by sme sa mali takovať. A budeme sa viac rozprávať, alebo čo bude? Viac debát, určite. Lebo napríklad Marian Slávka, no nikdy sa tak neprejavoval, ale zistilo sa, že má veľmi vyvinutý moderátorský talent. Všímajte si. Dobrý večer, vítame vás na tomto koncerte. To som ja povedal. To som mal ale naučené, toto som mal. No ale však som ti to hovoril, veďco. V zásade...
môže klásť ten priehľadný plán. Tak je a kde bez nás to nie. Výzvou je sám, kým nepredbieham. Thank you.
takú dilemu, lebo začali sme koncert inou skladbou ako väčšinou a teraz čo? Chceli by sme aj prídavok potom? Nedáme rovno, mám, však máme jednu skladbu. Práve že máme. Máme jednu špeciálnu skladbu, ktorú premiéra v Bratislave nebola, nie? Čo? Bola? Nebola. Čo? No, skladba spočíva v tom, názov skladby sa volá, že Revúca. Revúca skladba je geniálna vec, pretože pamätám sa na to, ako som stál na tom moste, ktorý križoval ten, a presne na mieste, kde je sútok riek Váh a Revúca, tam nad tým sútokom v meste Ružomberok je postavený most. V tomto moste človek nachádza jednoznačné uchopenie situácie, kedy si uvedomuje, že tie dva živly, ktoré sa pohybujú každý svojim smerom, jeden z východu na západ, ďalší z juhu na sever, tam sa zrazu človek dozvedá o svojej vlastnej podstate a libide, tie najdôležitejšie životné veci, ktorými je schopný disponovať v najrôznejších situáciách. A človek počúva tie zvuky a tie rieky jednoducho si nedajú pomôcť. A je z nich počuť iba... Skladba má názov Intrada, preto sa zvykneme hrať ako prvú v poradí. Thank you.
dva názvy. Jeden je, že pre neho, ten druhý je, že pre nás. Keďže introdukcia k jednému aj druhému kusu je rovnaká, stále nie je jasné, o ktorý typ prejavu sa jedná. V tom spočíva záhadnosť tejto situácie. Môžem sa to opýtať kolegu, ktorý hrá na bicie a nástroje. On túto otázku vie totiž už v tejto chvíli zodpovedať. Ja mám nejakú nápovedu, pretože som si všimol, že na zvukovej skúške si dal nazvučiť mikrofón. Z čoho by sa dalo vlastne usúdiť, že ja už viem tú správnu odpoveď. A celé toto extempore je iba zbytočné naťahovanie času. Ale možno som vám iba chcel oznámiť, že táto skladba sa odohráva v tónine C-dur. Zmena dramatických cest a krás. Výhra, pád, černý čas, kdo má toto celé ustáť? Vidím ťa. Hlava snom a nesávič, len obdivuj, pozerám, počujem. Výhra, pád, čierny čas, bude toto celé ustáť. Thank you.
Fantasticky, ďakujeme! Je to perfektné! To bola skladba, ktorá sa volala Pre nás. A tá ďalšia sa volá Ľudová, pretože hlavný nápev, ktorý budete počúvať niekoľko tisíc krát, má veľmi ľudový charakter. Thank you.
budeš chodit ještě 15 minut, tak to je do konca. Ďalšia skladba sa volá, má kódové označenie MBS. Thank you.
Veľmi pekne vám ďakujeme. Fantastické. Toto je kapela Talent Transport. Marian Slavka, Filip Vitrik, Vladislav Šarišský. Snažíme sa to nenaťahovať a tak ďalej. Máme pred sebou posledné číslo, pretože čas nepustí. A preto sme sa rozhodli, že vám zahráme skladbu, ktorá sa volá Odchodová. Tento názov je príznačný preto, pretože sa snažíme audiencii touto skladbou naznačiť, že máme v úmysle odísť. Čiže v zásade predstavení sme boli. Čiže skladba sa volá Odchodová. Výsledkom krásy je vôľa mať rád. Tí, čo sa vrátia, tí nebudú stáť. No ak má spása ten nebeský ráz, tak v nás už nebude viac dier. Haj mne. Dnes už aj krásou sa necháme zmiasť. Niektorým pomáha prestať sa báť. No ak má spása ten nebeský ráz, tak v nás už nebude viac dier. Aj nie. Postavil plán. Pochopil, že je mu súdený chrám. Ak je pár ľudský či zvierací bránou k nám, čo hľadáme raj pier. Aj mier. Thank you.
pádom padáš. Padá, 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 padá a padá dáš. Padá dáš. Padá.
Talent Transport, ďakujeme, Marian Slavka, Filip Vitry, Vladislav Žarisky, fantastické, ďakujeme.